Vítame vás na našej základnej škole sídliska SMP v Galante. Poďme sa spoločne pozrieť do zákulisia našej školy, kde vám ukážeme, čo všetko vám ponúkame. Naša škola sa nachádza v srdci mesta Galanta na Šafárikovej ulici. Momentálne ju navštevuje viac ako 650 žiakov. Spolu máme 29 tried, 14 na prvom stupni a 15 na druhom. Tento rok sme školu rozšírili o novú triedu, čím sme vytvorili ešte lepšie podmienky na vzdelávanie. O chod školy sa stará 80 zamestnancov, medzi ktorými nechýba ani inkluzívny tím, zložený zo školského psychológa, špeciálneho pedagóga a asistentov. Našou prioritou je moderné a efektívne vzdelávanie, preto využívame inovatívne metódy a prístupy, ktoré motivujú žiakov k aktívnemu učeniu. Snažíme sa rozvíjať ich kritické myslenie, spoluprácu a samostatnosť prostredníctvom projektového vyučovania či skupinovej práce, vďaka čomu sa deti učia kreatívne a s radosťou. Vyučovanie obohacujeme o moderné technológie, interaktívne tabule, tablety a počítače, vďaka ktorým si žiaci precvičujú cudzie jazyky, učia sa programovať a rozvíjajú svoje digitálne zručnosti. Na hodinách informatiky využívame aj 3D tlačiareň, ktorá prináša nové možnosti kreatívneho učenia. Interaktivitu zapájame do všetkých predmetov a snažíme sa, aby bolo vyučovanie pútavé a dynamické. Cudzie jazyky majú u nás dôležité miesto. Anglický jazyk sa vyučuje už od prvého ročníka a na druhom stupni si žiaci môžu vybrať z 3 jazykov: nemeckého, ruského a po novom aj španielského. Šport je neoddeliteľnou súčasťou našej školy. Dlhoročná tradícia športových tried umožňuje žiakom rozvíjať svoje pohybové schopnosti pod vedením kvalifikovaných trénerov, ktorí sa im venujú na hodinách telesnej výchovy. V rámci prípravy do športových tried sa žiaci 3. a 4. ročníka zúčastňujú detskej atletiky organizovanej na škole. Okrem toho sa už čoskoro staneme súčasťou prestížnej Akadémie Mateja Tóta, ktorá bude pre našich žiakov ďalšou skvelou príležitosťou na športový rozvoj. Šport a pohyb podporujeme aj počas aktívnych prestávok, v rámci ktorých si žiaci môžu vybrať z rôznych hier a aktivít. Okrem športového areálu sme zmodernizovali učebne chémie, fyziky a biológie, ktoré sú teraz vybavené najnovšími učebnými pomôckami. Výučba týchto predmetov sa tak stala oveľa pútavejšou a interaktívnejšou. Dôležitou súčasťou života školy je žiacky parlament, ktorý tvoria zástupcovia jednotlivých tried. Členovia sa aktívne podieľajú na organizovaní školských a mimoškolských akcií, čím prispievajú k vytváraniu príjemnej atmosféry na škole. Medzi najobľúbenejšie podujatia patria prespávačky, aktívny transport či tematické dni. Sme hrdí na našu školu a na všetko, čo ponúka. Neustále sa rozvíjame, aby sme našim žiakom poskytli to najlepšie vzdelanie a prostredie plné inšpirácie. A tu sa prehliadka našej školy končí. Srdečne pozývame všetkých budúcich prváčikov na zápis, ktorý sa bude konať 10. a 11. apríla v priestoroch našej školy. Tešíme sa na vás. Dovidenia.